Toto sú presne zápasy Švédov s Fínmi. Fíni často tlačia dopredu, útočia, potom príde rýchla švédska kontra a skóre sa mení. Vidíme aj Švédi, aj Fíni sa snažia strieľať brankárom do horných častí brány, pretože presilky majú tak fantasticky zvládnuté, rozmanité možnosti svojím pohybom dávajú príležitosť riešiť tie situácie tak, že ten braniaci tím len veľmi ťažko môže čítať, že čo sa ide udiať. No, Fíni teraz presne vracajú požičané Švédom, keďže dostali sa rovnakým spôsobom ku gólu ako Švédi k ich prvému. Strata puku v strednom pásme a na to rýchlo nohy Fíni len tak si na tom len tak zgustli. Keďže už 2 góly dobiehať, to už naruší ich systém. Že uvidíme oveľa otvorenejší hokej. A pri troche šťastia ten puk, tá prihrávka bola v podstate 2-krát tečovaná. A ešte aj Louis Eriksson tečoval strelu Nika Kapanena. Takže to sa vidíme, že aj kus šťastia patrí k športu. 4-1 pre Fínsko. Janne Pesonen prekonal Viktora Fasta a Fíni môžu už pomaly začať oslavovať druhý titul. No za stavu 3-1, kedy Švédi museli jednoducho začať riskovať. Fíni to fantasticky využili. Nepotrebovali príliš veľa príležitostí. Toto je v podstate prvá a hneď premenená. Asistencia Granlundovi, ktorý teraz osvedčil asi aj jednotku z geometrie, ako vyrátal ten odraz puku priamo pre Janneho Pesonena. Ale tie strely, ktoré vyslali na ňo, boli naozaj nebezpečné. Asi keď si bude analyzovať tento zápas Viktor, asi si nebude môcť veľa vyčítať, ale každopádne by sa od neho nečakalo, že inkasuje až toľko gólov.